Prečo ponúkate len 3, keď ich máte 50? Nie tak, takže ako 3 druhý DVD. Je 3 druhý, aha, dobre. Myslím, že máte vyhradený počet na Totiž od roku 2010 sa tým zaoberám a ľudia, keď som len tak rozprával, tak jedným uchom dnu, druhým von. Čiže to je ten film, ktorý sme tu videli na vašej prednáške? Jeden ten, ale odvodňovanie pevnín, to je ten... Dobre, vlastne tá téma je o tom, že odvodňujeme pevninu. Tak. No a kedy si myslíte, že si to teda všimneme? Kedy nám to začne naozaj už tak ísť trošku o krk a kedy nám začnú hovoriť, že dnes voda potečie od 2. do 4., tak si napustíte vedra. No tak títo ľudia, čo tu sedia, keď sa pozrú DVDčka, hneď si to všimnú a hneď si to budú usielať v lese a budú to hovoriť ďalším, vtedy si to všimnú. A keď nebude mať vodu. No dobre, a keď si to no ale kedy to bude? No ja myslím, že veľmi skoro, lebo toho roku, potoky, ktoré minulého roku boli suché už v auguste, toho roku sú suché už v júni. To znamená, že už viacej vody odteká z pevnín od nás, ako odtekalo minulého roku. A toho roku boli zrážky, za 7 posledných mesiacov boli zrážky o 44 mm viacej ako minulého roku. Takže viacej vody muselo odtieť z pevnín, keď už potok, ktorý sledujem, je už prázdny. Minulého roku bol až v auguste a prvýkrát minulého roku bol prázdny. Pán Lapin sa hlási. No, keďže ja sa zaoberám aj hydrológiou, tak by som trošku upresnil tie informácie, ktoré vám poskytol pán Valo. V období 1931 až 1980 zo všetkých zrážok, ktoré spadli na Slovensko, 35% vody odtieklo preč, 65% sa vyparilo. Čiže výpar je zhruba 2-krát taký veľký ako odtok. V súčasnosti padá zrážok približne toľko isto, ako padalo vtedy. Problém je ale v tom, že výpar sa zväčšil približne o 10% a preto odtok je o niečo menší, ale to, čo chýba, tak sa vyparilo z pôdy, čiže znížila sa pôdna vlhkosť. Zmenili sa fyzikálne podmienky výparu, pretože je vyššia teplota a nižšia relatívna vlhkosť a tým sa viac vyparí. Všetci vieme dobre, že keď je teplo, tak sa pôda rýchlejšie vysuší. To znamená, že nie je pravda to, že odteká viac z kontinentov do oceánov, viac sa vyparí a preto, že sa viacej vyparí, tak sa vysušuje pôda. Tak ale keď sa viac vyparí, by malo viac napršať. No ale to nie je také jednoduché. A ako to? To je nie také jednoduché. Pršať môže len vtedy, keď máme cyklóny, to znamená, keď vstúpa vzduch smerom hore, teda v cyklóne, alebo máme búrky a prehánky. Keď máme anticyklonálne počasie, teda tlakovú výš, tak nech je koľkokoľvek vody v atmosfére, tak neprší. Ona sa vyparí a čo sa s ňou udeje potom? Kam? Napríklad do Severnej Európy a tam bude pršať viacej, alebo do tropických oblastí a tam potom, ale v Číne vidíte, v Číne napríklad majú veľmi veľa zrážok a majú povodne. A to sú naše dažde. To môže byť aj naše, to môže byť aj to, čo u nás sa to vyparí a v Číne to naprší. Áno, pretože celá atmosféra je prepojená. No ináč áno, práve to sú poznámky, tu už ľudia šomrú, že by mali za to platiť. Celá atmosféra je prepojená, to znamená, že ak u nás máme anticyklonálne počasie, tlaková výš, tak čo sa vyparí, to odíde preč a u nás nenaprší z toho. Dobre, ale predsa len ešte, neviem, či pán Valo sa chce k tomu vyjadriť. Ježišmária, toto... Tu si môžeme hovoriť, čo chceme. Tu si môžeme, vy keď to nepoznáte v prírode, vy tomu uveríte. Môžete veriť mne, môžete veriť pánu Lapinovi. Ale keď pán Lapin tvrdí, že stúpol výpar o 10%, tak odtok vody z pevnín stúpol o 50%, keď nie o viacej. Choďte sa pozrieť na tie zhutnené pôdy, ktoré nepustia vodu do zeme. A umelo vytvorené svahy, ktoré vypustia vodu zo zeme. Takže to je úplne omyl. Hovorím, ja chodím do lesa, filmujem to už 6 rokov, špeciálne sa to špecializujem, v týchto dokumentoch to budete vidieť. Takže dlho rozprávať netreba, treba ísť priamo do prírody. Keď prší, každé obriem do auta, môžeme ísť. A vy sa pozerajte na to, že čo jak. Aby ste vedeli, čo hovorí vedec, a čo hovorí človek z praxe, ktorý sa pohybuje v lese. No, mne to dáva veľkú logiku, čo hovoríte, ale ja si myslím, že to ide dobrým smerom, tento rozhovor. Na všetkých tokoch na svete sa robí meranie prietokov. Na všetkých tokoch na svete sa robí meranie prietokov. Koľko vody odtečie preč. Aj na Slovensku meriame na každej rieke prietok.
To znamená výška hladiny a prietok, koľko vody odtečie. To znamená, keď sa človek pozerá do tej krajiny, to je niečo iné, ako keď to odmeria. Viete, ja som fyzik. Ja verím tomu, čo je korektne namerané. No dobré, a prečo stávame... Samozrejme, môžem sa pozerať, aj ja mám 5 hektárový pozemok a chalupu a vidím, že je tam každý rok suchšie a suchšie. To znamená, že dojem môžem mať taký, že proste tá voda mi tam mysne stadiaľ. Ja vám do toho ale skočím. Ja teraz budem tak všetečne sa pýtať, lebo inak sa mi ani nedá, ale som počúvala minulé leto, keď už boli tie extrémne suchá, rozhovory odborníkov a v Českom rozhlase varovali, že sa k vode teda správame veľmi nesvedomito a že by sme ju mali viac udržiavať na suši. Všetko je pravda. Samozrejme, tým, ako som hovoril, keď je teplejšia klíma, tak zrážky majú tendenciu vypadávať ako prehánky a búrkové lejaky. Čím je teplejšie v lete, tak tým viacej padá, tým sa vytvára viacej kopovitej oblačnosti a viac prehánok a búrok. Keď sú intenzívne dažde, tak z nich samozrejme veľa odtečie. To znamená, že musíme sa postarať o to, aby z intenzívnych lejakov nám veľa vody neodtieklo preč, ale aby sa zdržala v krajine čím viac. A na to sú dobré lesy a na to je dobré obhospodarovaná krajina. No keď tie lesy, ale ako keď nie sú také odtokové, ako sme to videli v tom filme. Ale dnes naši poľnohospodári si zvykli orať po spádnici, smerom dole, a nie po vrstevnici, ako moji starí otcovia. Moji starí otcovia orali po vrstevnici a voda tým pádom nestekala tak, ale dneska orú po spádnici dole. No, tu už vidím niečo také, že tu sa... No a pán Valo sa už načahuje za mikrofónom. Ale ja vám rozumiem, ale ja mám... Odtok za rok môže byť rovnaký. Ale teraz, keď prší, je nárazový. Voda naraz vytečie z lesa z poľnohospodárskej pôdy. Predtým voda vsiakovala do pôdy a postupne naplňala naše rieky. Teraz, pretože je zhutnená pôda aj na poľnohospodárskej pôde, aj v lesoch a sú umelovytvorené svahy, voda naraz odteká. Takže aj keď máme zrážky rovnaké, aj odtok musí byť rovnaký, to dáva logiku, ale teraz naraz odteká voda počas dážďov a hneď mutná, lebo robí sa o zem. Čiže si pozrite moje dokumenty a potom zbadáte, kto hovorí z tých dvoch pravd. Dobre, čiže sa bavíme o tom, že celkovo možno naprší rovnako veľa a odtečie rovnako veľa, ale tie mikrocykly sú rôzne, že neprší vtedy, kedy treba a koľko treba. Ja vám už nedám ten mikrofón. Sekundu, ja si myslím, že sa tu nemáme hádať o klíme, lebo to nedáva celkom zmysel. Vieme sa zhodnúť na tom obaja a obe strany, že by sme mali držať vodu na suši? Áno, na to sa vieme zhodnúť? No, na zemi. Tam, kde žijeme. Musíme vodu dostať do zeme tam, kde spadne. Nie, že ju kde chytať do nejakých poldrov a vybetonovať rieky, že by otekala preč a hutniť vodu, aby otekala. Musíme vodu zachytiť v zemi, aby išla do zeme, aby sa naplnili pramene potokov, pramene riek a podzemné vody. Ale s tým asi aj môžeme súhlasiť, pán Lapin. Na to, aby sme vodu dostali do pôdy, tak musíme správne obhospodarovať pôdu. Nie len zhutnenie je dôležité, že však aj v minulosti chodili ľudia po zemi, po pôde, tiež zhutnenie, ale spôsob obhospodarovania pôdy. V minulosti každý roľník vedel, že sú potrebné medze a že sa orie po vrstevnici. Potom prišli na to moderní družstevníci, že rozorali medze a orali po spádnici smerom dole. Tak sú aj vinohrady. Pozrite si v Bratislave, ako sú vinohrady, z hora dole, rady. Môj otec mal vinohrad po vrstevnici. A voda, keď padala, tak samozrejme sa tam zadržala. A prečo to tak teraz robia? Pretože je to z hľadiska mechanizmov jednoduchšie. Z hľadiska mechanizmov je to jednoduchšie, ale bol som v Švajčiarsku aj v Nemecku a tam som videl, že sa to dá aj inak, proste majú iné stroje, to znamená aj také, čo má jedno koleso väčšie a druhé má menšie traktor, hej, a môže aj po vrstevnici chodiť. Ale u nás chodia po spádnici smerom dole. Pán Valo sa nadýchol. Je to tým, že po poľnohospodárskej pôde chodia ťažké mechanizmy a obrabáva sa pôda do hĺbky maximálne 15 cm, 10 až 15 cm sa diskuje, do toho sa seje, používajú sa hnojiva. Spodná časť tej zeminy je zhutnená, len tých 15, maximálne 15 cm obrabávajú. Čes výnimkám, kde obrabávajú viacej, kde robia hlbokú orbu. Takže preto voda oteká, lebo tú vrchnú časť zeminy namočí
a potom už nevsaká do seba, ale povrch poteká preč. To máte v mojich dokumentoch, to všade vidíte, keď nejaké sú povodne, tak sa pojete, skade voda teče, po čom voda teče, hej, takže... Pán Lapin súhlasne poprikyvoval hlavou. Súhlasím, ale doplniť by som chcel ešte jednu vec. Moji starí otcovia boli väčší roľníci obidvaja. Jeden mal 15 hektárov, druhý trochu menej. Ale vedeli jedno, že do pôdy treba dať maštálny hnoj a do pôdy treba zaorávať biomasu, teda rastlinné zvyšky. Dnes to, ako si naši moderní poľnohospodári nerobia, pretože je to náročné. Viete, ako kvalitný maštálny hnoj vyrobiť je náročné. A v dnešných veľkochovoch sa kvalitný maštálny hnoj ani nedá poriadne vyrobiť a ten sa ani nehodí do poľnohospodárskych polí. A práve, že málo biologického materiálu je v pôde, tak tá pôda sa aj tým uľahne. Ak je v pôde veľa humusu, veľa biologického materiálu, samozrejme ten má aj väčšiu nasiakavosť vody. Čiže má aj lepšie hydrotechnické podmienky, hydrologické podmienky. Čiže by sme mohli urobiť niečo v tom zmysle, že by sme sa možno my viac opreli do toho vyrábania maštálneho hnoja. Maštálny hnoj vyrábať pri veľkochovoch je veľmi zložité. Ja som to myslela. Lebo tam sa vlastne tie exkrementy sa zmývajú dole a nevytvára sa taký... To je systém našej domy, zmývať exkrementy. To je pitnou vodou, to je naša špecialita. Ja vám už iba tak podávam mikrofón. Jednoznačne pôda je zhutnená. Aj v lesoch, aj na poľnohospodárskej pôde tá spodná časť. Pozrite si dokumenty, choďte do lesa, pozerajte sa a robme niečo preto, aby sa začali dodržiavať na Slovensku zákony. Porušuje sa zákon o poľnohospodárskej pôde a o lesnej pôde. A čo môžeme robiť napríklad my tu? Tak musíme robiť také mítingy, jak teraz keď... Dobre, a mítingy, ale môže napríklad, keď... meeting. A keď máme napríklad záhradu alebo obrávame nejaké svoje menšie územie, aj tam môžeme niečo urobiť preto? Tak keď urobíte umelo vytvorený svah, tak automaticky túto svoju záhradu odvodíte, pretože prerušíte pôdy a pôdy z toho budú, a voda z toho bude vytekať. Okay. To je už vyskúšané, tam máte plno meraní nafilmovaných, skutočných meraní, nie to, čo si človek povie za stolom. Veľké agrotechnické firmy na svete dneska presviečajú všetkých, že chemizácia poľnohospodárstva je to najlepšie riešenie. To znamená dodať do pôdy živiny ako umelé hnojivá. To je, už keby môj starý otec teraz sa zobudil z podzeme, tak by povedal, že akí sú tí dnešní ľudia hlúpi. Nezobudil by sa, lebo je udupaná tá zem. Áno, pretože on vtedy pred 50 rokmi tvrdil, že nič nemôže nahradiť maštálny hnoj, žiadne umelé hnojiva nemôžu nahradiť maštálny hnoj, pretože pôda sa postupne vyčerpala, postupne sa znehodnocuje, keď sa hnojí len umelými hnojivami. V podstate pôda je tiež živý organizmus. Áno, v pôde je takto, že v pôde je edafón a v pôde je veľa biomasy, mŕtvej a živej. Je tam veľa mikroorganizmov, je tam veľa ďalších organizmov a tie vlastne tú pôdu stále zlepšujú a zlepšujú. Permanentne, tak ako v lese aj inde, tieto organizmy ju zlepšujú. Keď tam dáte chemické prostriedky, to znamená umelé hnojiva, pesticídy, herbicídy a tak ďalej, všetok život sa ruší a vlastne ten prirodzený kolobeh tvorby pôdy sa tým pádom naruší až skončí. My ju vlastne zneplodňujeme, čiže môže sa pôda úplne vyčerpať, že už ju neoživíme? Môže sa úplne vyčerpať, ja som to videl v Iráne. Bol som v Iráne 9 dní a som si kúpil letenku a som preletel z Teheránu do Isfahánu a keď sme leteli vo výške, tak hovorím tým mojim kolegom z Iránu, tým meteorológom, že prosím vás, prečo tam máte také biele štvorce? A oni hovorí, viete, to je tak, že naši poľnohospodári rozorú tú panenskú pôdu, polievajú ju vodou mineralizovanou, dávajú tam umelé hnojivá a pôda sa postupne zasolí, mineralizuje. Ona sa zasolí tak, že je z vrchu biela, ona je ako keby bola pokrytá soľou. A už je nefunkčná teda? A po 10 rokoch skončia a idú ďalej. A hovorím, a čo s tým? No, že za pár storočí sa to možno vráti naspäť. Bude to niekoľko storočí, kým sa pôda obnoví, mineralizovaná pôda. A takto, viete, dneska v tropických a subtropických krajinách žije 5 miliard ľudí. Každých 20 rokov sa počet týchto ľudí zdvojnásobí.
Tí ľudia potrebujú jesť, potrebujú sa pohybovať a tak ďalej. A krčujú sa lesy, 100 000 km2 teraz ročne. Bolo aj 200 000 km2 lesov sa zničí, premení sa na pôdu, ktorá sa mineralizuje, tam sa sadí a postupne sa degraduje. Príde veľký dážď, zmie pôdu preč a tak ďalej. A tento kolobeh tam beží. O 100 rokov, ja to už nedožijem, mladí ľudia, dajme tomu, že 80 rokov dožijú, uvidia, že aká katastrofa bude v tropických krajinách. To doslova katastrofa bude, pretože tam bude žiť 10, možno 15 miliard ľudí, ktorí vlastne budú žiť všade. A pôda bude zdegradovaná všade, pretože tam nie je možno, oni nevyrábajú maštálny hnoj, oni nemajú biomasu a tak ďalej, že oni vyčerpávajú pôdu až do úplného zničenia. A týka sa to teda aj nás, pretože sme do určite, áno, no dobre, páči sa. Potom to rozoberieme, pán Lapin. Viete čo? My riešime toto, čo bolo pred 20 miliónmi rokov a to, čo bude 20 miliónov rokov. Neriešime to, čo môžeme riešiť dneska. Vy ste sám pekne povedal na prednáške. Nepresné meranie sú tie, čo sú čím ďalej vzdialené od nás. Dneska by sme sa mali venovať tu našej pôde, tu, prečo nám voda odteka, nemali by sme hovoriť o Afrike, vieme, že v Afrike tak je, ale už my tak devastujeme pôdu, jak Afričania. Naši starí otcovia, keby mali takú techniku, jak máme my, a keby nedišli do toho, do čoho teraz dochádzame my, tak by takisto devastovali pôdu ako my. To sa môžeme pozrieť do lesov. Ťahali koňami kudatinu a keď pôjdete do lesa blízko veľkého mesta, tak nájdete tam tak v lese. Priekopa. Študoval som, prečo to je tak. Tam vidíte na koniec, na vrch toho lesa a tá priekopa sa urobí tak. To znamená, že tam je 50-ročný les a pred 50 rokmi ťahali koňmi a pekne to je pekne vyrodované. A keď tam rozkopete spodok tejto jamky, tejto veľkej rýhy, tak zistíte, že tam je íl. Na vrchu je len zhutnená, vlastne len zhnité listie. Takže starajme sa o to, čo máme tu doma, riešme naše doma problémy a potom hovoríme, čo tam za hranicami. Keď nebudeme riešiť naše, to nám to nikto neporieši. Ale ešte myslím, že pán Lapin nehovoril o tom, aby sme neriešili naše problémy, ale veď sa poďme pozrieť do lesa, stále je tu tá ponuka. Tak ja mám pocit, že pán Lapin hovoril to isté, že sa máme tiež starať o našu pôdu, len sme si dovolili povedať nejaký príklad zo zahraničia, ktorý by mohol byť desivým príkladom aj našej budúcnosti. Takže stále sme v tej istej téme, nemajme obavy. Vy ste sa chceli k tomu, áno? Dve veci chcem povedať. Ale bližšie na mikrofón. Dve veci. Môj starý otec mal aj 5 hektárov lesa. Ten les vyzeral perfektne, lebo to bol jeho vlastný les. On keď tam vyrúbal nejaké stromy, tak to dal aj do poriadku. To znamená, že on ten les aj udržiaval poriadne. On mal 5 hektárov lúk, tie lúky udržiaval v tak perfektnom stave, že tam tú vodu sa snažil odrážkami udržať. To je jedna vec. Druhá vec je tá, že nehovoríme o tropických krajinách. V tropických krajinách, keď sa zhoršia podmienky, tak tí ľudia stadiaľ pôjdu inde, kam? Do Európy. Aj k nám. To znamená, že problém subtropických a tropických krajín je aj náš problém, lebo tí ľudia prídu aj k nám. Minulom roku prišlo do Európy 1 200 000 ľudí v podstate z tropických krajín, do Spojených štátov amerických 1 milión ľudí. Tohto roku príde viac, niektorý rok možno príde aj 5 miliónov ľudí. Pretože keď sa nedá prežiť v subtropických a tropických krajinách, tí ľudia musia niekam ísť a pôjdu k nám, pretože tu sa ešte prežiť dá. No nedá sa tváriť, že sa nás niektoré veci netýkajú, lebo naozaj sme spolu na tej zemi a tam sa klčuje tá pôda asi preto, aby sme mohli tam pestovať všelijaké veci, aby sme my mali parádne vecičky za 5 korún. Takže sa nás to týka aj teraz. Určite. Ale samozrejme riešme hlavne našu pôdu. Dobre, ale čo ich tam pôjdeme učiť? Keď my vlastne teraz tú svoju prírodu devastujeme a nevieme, jak ju máme dostať. Ale my sme si už všetci vieme, že ju nemáme devastovať. A vieme, že ako ju máme dať do poriadku, ak máme rekultivovať lesné, nepotrebné približovacie lesné cesty, ktoré už nie sú. Že koho toto presne zaujíma, si myslím, že sú ideálne tie vaše DVDčka na to, lebo kto mal záujem bol na vašej prednáške a teraz neviem, či si to môžeme úplne presne povedať v tejto chvíli. Nie, to sa nedá, to treba. To sa nedá teraz povedať, že? To treba vidieť. Ja naozaj si myslím, že ten dokument bol veľmi zaujímavý a veľmi taký efektný a veľmi presný, takže tam sa to dá dozvedieť. Ale vy ste vraveli, keď už sme v tom zahraničí, ktoré sa nás tiež týka, vy ste kadečo pocestovali, boli ste na rôznych prednáškach, tam ste v podstate tými vašimi výskumami, a ktoré sú teda veľmi praktické, konfrontovali rôznych vedcov, rôznych ľudí zo sfér, práve tých meracích, ako to vy tak nazývate. Čo vám na to povedali, alebo
Ako tú konfrontáciu oni potom komentujú? Ono to je tak, že keď my ukazujeme, že príčina klimatických zmien je tam hore, o 180 stupňov sa musíme pozrieť dole a tu ju hľadať. Totiž tak, len sa pozrieme, klimatológia to je veda. A na konci tunela vidíme nejaké svetlo, keď stále nám bude horšie a horšie, vlastne nevieme toto urobiť, bude toto, pretože krávy, tam je plno kráv, tam je plno metánu, toto je tak, bude lepšie. Pozrieme sa na iné vedy, zdravotníctvo, elektronika, všetko ide milovými krokmi dopredu a my máme z toho radosť, že všetko ide dopredu, ale klimatológia nám neukazuje nič prakticky, lenže bude stále horšie a horšie, bude sa meniť, bude doba ľadová. No vďaka tomu, že všetko ostatné ide tak krásne dopredu. A to nie vďaka tomu, že devastujeme svoju pôdu, hutnem a robíme molekulárne svahy. Prosím, už. Ale čo sa teraz stalo, pán Valo? Však ale nie je to o tom, že keď potrebujeme stále vyrábať veci, aby všetko išlo dopredu, všetko vyrábame, tak potom všetko ide na úkor našej ekológie, nie? Milión nepotrebných približovacích lesných cest. Ale veď sa nebáme len o lesných cestách. Máme sa o hospodárskej pôde, však je a odteka nám ornica, eroduje ju. Vy už aj bez mikrofónu ste to tu úplne obsiahli. Ja som vám chcela, ale pozrite sa, ja si myslím, že trošku je to nielen o tom, o čo hovoríme, ale ako to hovoríme. Neviem, či vašou energiou nedesíte trošku ľudí, že by sme mali sa to tak ako to trošku tak spríjemniť zase, lebo potom to ľudia nechcú počúvať. Dve veci k tomu chcem povedať. To znamená, že môžem tvrdiť čokoľvek. Odozva na pretážkach, odozva na konferenciách, to je jedna vec, ale najdôležitejšie je, ak niečo vedecky dokážem, tak to opublikujem a vtedy budem mať odozvu. To znamená, že publikáciami kvalitných časopisov, kvalitných publikácií, tam sa môžem presadiť. To je jeden problém. A druhý problém, ktorý pánovi Valovi teda skutočne vytýkam, nemôžem sa sústrediť iba na jednu vec, len na zhutňovanie pôdy. Klimatický systém Zeme je veľmi komplexný. Ja netvrdím, že toto nie je dôležitý problém, ale my fyzikálne vieme zmerať aj všetky ostatné vplyvy a musíme vážiť, ktorý vplyv je aký dôležitý, akú vážnosť má, akú dôležitosť. V súčasnosti jednoznačne na zosilnení skleníkového efektu atmosféry 55% podiel má emisia CO2, fosílneho uhlíka. 55%, to sa dá fyzikálne dokázať meraniami. To znamená, že toto je najväčší problém. Samozrejme, veľký problém je aj ničenie tropických pralesov, aj zhutňovanie pôdy, aj degradácia pôdy, to sú problémy veľké. Aj chov hovedzieho dobytka, pestovanie ryže, rozvod plynu a tak ďalej. Čiže veľa je tých problémov, ktoré pôsobia na zmenu klímy. Ale to, čo povedal pán Valo, že skleníkový efekt atmosféry je zanedbateľný oproti zhutňovaniu pôdy, tak to je nezmysel. Tak to povedal, že my sa sústredujeme hore a že základom je zhutňovanie pôdy, lebo od suchej pôdy sa ohrieva atmosféra a nie od skleníkových plynov. Tak to povedal. To je nezmysel. No dobre, páni, tak myslím si, že teraz nájdeme nejakú cestu zmierenia, alebo mám pocit, že sa tam otepluje klíma len z tejto hádky. Ja by som ale povedala na obhajobu pána Vala, že si naozaj nemyslím, že všetko musí byť o vedeckých publikáciách, lebo už sa kadečo publikovalo, aj napríklad, že homeopatia je úplný nezmysel, ale rozumiem vám v tom a máte úplnú pravdu, že to nie je len o tom, aby sme teraz všetci išli do lesa a pozerali sa iba na udupanú pôdu, je to veľmi dôležité, ale naozaj je to určite aj o iných témach. Jasné, že je to o iných témach, ale na to mi vedu netreba, že pôjdem do lesa a vidím, že ale vy ste stále o tom lese, ale pán Lapin hovorí aj ale voda je život a tá voda nám tu chýba. Vyschýna nám pevnina, pretože tam nemá vodu, není výpa. Ale vy by ste mali spolupracovať, vy by ste mali s tou vašou témou spolupracovať s ľuďmi, ktorí sa zaoberajú aj rôznymi ďalšími témami. Malo by nám ísť o jednu spoločnú vec a nie sa osočovať, kto je múdrejší. Ale máme otázku, samozrejme. Musíme mikrofón. Ja pretlmočím otázku, ja ju poviem ešte raz. Totiž ja som geológ. Ja som geológ. Toto ešte nie je otázka. Ja len hovorím úvod, teraz hovorím za pána, som geológ, áno. A viem, že v geologickej minulosti sa boli obdobia, keď bolo v atmosfére o mnoho viac CO2 než je dnes. Že kedysi bolo v atmosfére Zeme oveľa viac CO2 než je dnes. Radovo desiatky percent. No už pán Lapin už odpovedá ešte. To je veľmi jednoduchý problém. Áno, pred 100 miliónmi rokov bolo 10-krát toľko CO2 v atmosfére, ale trvalo 25 až 30 miliónov rokov, kým sa dosiahol ten stav a trvalo 20 miliónov rokov, kým to pokleslo.
Teraz nám vzrastlo, za 100 rokov nám vzrastlo o 45%. Ja som sa ešte nedostal. Ja ešte nebola predsa len otázka, ale toto bola zaujímavá informácia, ktorá prišla pomedzi to, ďakujeme. To je v poriadku. Tak poďte dopredu. Poďte sa... Ešte takto, že keď sa mení klíma tempom 1/10 stupňa za 100 rokov, to si nikto ani nevšimne. A tak sa menila klíma napríklad počas ľadových dôb o 1/10 stupňa za 100 rokov. To si nikto ani nevšimne. Ale keď sa zmení o 4 stupne za 100 rokov, to si už všimnú všetci. Áno, tak vypočujeme si zvyšok otázky. Ja som chcel iba povedať to, že... To vyzerá tak, že idete na ferovku. Ale ja si natiahnite sa, pán Lapin, trošku. A vy tam dálo, keď chcete, sedíme tu celý čas. V časoch, keď ešte v atmosfére nebol žiadny kyslík, bolo CO2 napríklad bradovo desiatky percent, 60, 70%. Napriek tomu existovali doby ľadové, bol na Zemi ľad. Momenty. Že nedáva by to zmysel, že dobre, môžete porovnať množstvo CO2 v atmosfére, stúpa, teplota stúpa, to ešte neznamená, že tam existuje priama úmernosť medzi tým stúpaním CO2 a teploty v atmosfére. Tak toto... Poďme do lesa, pán Valo, lebo ja som táto otázka je na mňa dôležitá.